Priaznivci, tuto za mnou sa nachádza oblasť Kučišdorskej doliny a ako všetci vieme, dlho bola bez mestskej hromadnej dopravy a pamätám si, ako sme v predvolebnej kampani vypočuli ľudí práve v tejto časti, že im chýba mestská hromadná doprava a som veľmi rád a použijem pritom citát mojho obľúbeného rímskeho cisára Marka Aurelia, že nerob veci pre osobný prospech, ale ani pre uznanie, ale pre obecné blaho. A som veľmi rád, že som tiež ako poslanec nám ako poslaneckému zboru podarilo schváliť mestom predloženú koncepciu mestskej hromadnej dopravy práve sem do tejto odľahlej časti, čo ľudia tak veľmi potrebovali. Aj keď viem, že niektorí kolegovia so mňou z koalície nesúhlasili, alebo respektíve s tým návrhom nesúhlasili, chápem ich, súhlasím s nimi. Nebola tam vyriešená koncepcia pánskeho chodníka, ale verím, že do budúcna sa to vyrieši a bude MHDčka chodiť tam, kam má a odvezie všetkých tam, kam si želajú. Takže verme v lepšiu budúcnosť.